Tak, ahojte, ahojte, vítajte v dnešnom výklade kariet. Toto je výklad lásky alebo predpoveď lásky na február 2021. Dneska som sa to rozhodla rozdeliť na nezadaných a zadaných, lebo tak sa mi to bude lepšie vykladať, tak uvidíme, čo sa dozvieme. Ako vždy, tu máme tri balíčky. Máme tu balíček číslo 1, balíček číslo 2, taká fialová flaštička a balíček číslo 3, taká rúžovo-fialová flaštička, áno. Nebudem ten úvod zdržiavať a ideme rovno na to. Tak. Tak, balíček číslo 1, ja vás srdečne zdravím, verím, že sa máte dobré. Nám tu už aj sneh napadol, takže to je veľmi pozitívne. A ideme sa pozrieť na to, vlastne, čo nám prinesie Valentín, možno do vášho života, keďže vo februári máme Valentín. Sama som zvedavá. Ja som sa teda rozhodla vlastne rozdeliť každý balíček pre nezadaných a zadaných, lebo tak sa mi bude vlastne lepšie vykladať ten príbeh, aby som vôbec vedela, o čom hovorím. Začnem nezadanými a samozrejme vám chcem poďakovať za vašu priazeň, ktorú si veľmi vážim. Som tu pre vás, som k dispozícii na súkromné výklady kariet. Všetko si nájdete v popisku pod týmto videom spolu s linkom na objednávkový formulár. Mám tam túto dole už aj cenu uvedenú, aby sme si to zjednodušili. Čiže kto má záujem, môže ma pokojne kontaktovať. A idem si teda vykladať karty na február, na predpoveď lásky pre nezadaných, áno. Ideme sa pozrieť, čo vás čaká, áno. Takže túto si to potvrdíme. 9 minci, to je karta presne, ktorá hovorí o osobe, teda o vás a o tom, že ste nezadaná. Ale pozrieme sa na to vlastne, ako sa to bude pre vás vyvíjať vo februári. Tak, dobre. Ďalšia rada kariet. Máme tu miernosť, dobre. Máme tu zase 9 minci. Takže toto sa nám tu potvrdzuje. Vaša nezadanosť. OK, máme tu diabla. Tak, už to zase začína moje posúvanie kariet. Dobre, skúsime ešte tú tretiu radu. Tak, február, čo vás čaká v láske? Jajaj. No. Dobre. OK. Takže mám to vyložené. Takto. Ja nebudem chodiť okolo horúcej kaše, ale ja vás tu vidím byť nezadanú aj v mesiaci február, áno. Dôvodom je to, že my tu máme skrátka kartu 9 mincí trikrát, áno. To znamená, že máme ju tu na začiatku mesiaca, máme ju tu v strede mesiaca a máme vás tu ako 9 mincí aj na konci mesiaca. Samozrejme, týmto vám nechcem povedať, aby ste zúfali, respektíve nezúfajte, pretože tá karta 9 mincí je super pozitívna v tom zmysle, že ja vás tu síce vidím ako nezadanú, ale šťastne nezadanú. Áno, a to je ten rozdiel, že jednoducho mnohé z vás možno ste ukončili nejaký nefunkčný vzťah a sa rozhodnete skrátka užívať si život, možno tento mesiac sama, alebo proste venovať sa sama sebe. Ja tu vidím vlastne také zameranie sama na seba tento mesiac, lebo máme tu vlastne to eso pohárov, to znamená, že to je karta lásky. Čiže jednoducho to hovorí o tom, že naozaj vy budete tu sama pre seba, áno. Čiže možno, ak ste mali pocit v minulosti, že tu akoby pre vás nikto nebol, alebo že ste nemali vo svojom okolí niekoho blízkeho, tak rozhodne vy samu seba v mesiaci február neopustíte a budete tu sama pre seba. Je možný aj nejaký výlet, aj keď musím veľmi opatrne zvažovať tie výrazy,
lebo teda vlastne v tejto situácii, aká je, ale podľa mňa v tej prvej polovici, alebo možno na začiatku toho februára, ja tu vidím vás v energii, ktorá je veľmi dobrá a pozitívna. Čiže ja tu hlavne nevidím nejaké strádanie ohľadne toho, že ste sama. To sa tu bavíme o začiatku mesiaca, kedy jednoducho vy akoby prichádzate k nejakej novej perspektíve o tom, vlastne o čom možno aj tá láska je a že to začína nami. Áno? Čiže vlastne ten začiatok toho mesiaca je super pozitívny. Máme tu aj kartu liečenia, čiže preto si myslím, že ako sme tam mali toho obesenca, tuto je tá miernosť, že jednoducho vy budete veľmi dobre rozumieť tomu, že ste sama a prečo ste sama. Áno. Nechcete už vlastne sklzavať, a to je to, čo budete vo februári cítiť, do nejakých planých sľubov nejakého diabla. Áno. Toto je karta diabla, proste niekoho, kto vás potom opustí a skrátka nechá vás samú a rozsekanú. Áno. To je to, čo vidím. Podľa mňa preto vlastne budete sa zameriavať aj v strede toho mesiaca skôr na to liečenie, ale myslím si, že špeciálne v strede mesiaca sa vám môžu nejakým spôsobom vrácať myšlienky na niekoho. Áno, toto je niekto z vašej minulosti, koho podľa mňa púšťate z toho života a nechcete s ním mať už akoby nič spoločné. Áno. Máme tu páža mincí, ktoré hovorí o tom, že by mohla prísť spokojne nejaká pracovná ponuka, lebo tu je zase vaša taká nezávislosť. Ja tu proste vidím, že vy v tom februári podľa mňa nebudete mať ani veľmi veľký záujem ísť na rande, ale čo si začnete ku koncu mesiaca uvedomovať, že máte veľa možností. Áno, čiže ak ste napríklad boli v minulosti upnutá na nejakého jedného muža, ktorý proste vám ublížil, tak teraz vlastne si budete uvedomovať presne to, čo sa hovorí, že pro jedno kvíti, slunce nesvíti. Áno, že máte viacej možností v živote a to si začnete pevne uvedomovať. Proste podľa mňa toto je také, ako je tam naozaj ten akcent na tých 9 mincí. Ja tam vidím takéto veľké zakotvenie vo vlastnej hodnote a sebahodnote. Áno, tých 9 mincí a ESO pohárov mne hovorí naozaj o tom. Takže vlastne to bol výklad pre vás, pre nezadaných. A ja sa chcem ešte pozrieť na zadaných, lebo tak sa mi to proste ľahšie vykladá. Tak ja vám zatiaľ veľmi pekne ďakujem a ideme sa pozrieť ešte na zadaných. Áno. Tak. Tak, dobre. Balíček číslo 1, zadaný. Ja vás srdečne zdravím, tu už mi lietajú karty. Takže máme tu koleso osudu. Dobre. Takže to ste vy, ktorí ste v nejakom vzťahu. Koleso osudu, tri mince. Čo vás čaká vlastne vo vašom vzťahu, vo vašom partnerstve tento mesiac? Máme tu ESO minci. To sú všetko veľmi pekné karty. 10 pohárov, dobre. Najskôr by som si asi vyložila karty a potom si povieme bližšie. Máme tu kráľovnú palíc. Máme tu 6 mincí. Dobre. Máme tu 5 pohárov. Uh-huh. 7 pohárov. Ešte si vyložíme tú tretiu radu kariet. Tretí rad kariet. Skôr sa povie, že 8 palíc. 2 meče. 9 pohárov. Uh-huh. A karta blázna. Dobre, ja si myslím, že ten začiatok mesiaca je naozaj super pozitívny. Tu máme vlastne koleso osudu, čiže ak vlastne je toto vzťah, ktorý je napríklad nový, ale nemusí byť, tak ak je toto nový vzťah, alebo aj nie je, proste každopádne začnete mať pocit, že ten váš partner si vás jednoducho začína viacej všímať a začína brať do úvahy vaše potreby. Áno. Toto je veľmi pekné, lebo vlastne tam ten začiatok mesiaca, v podstate zhruba tých prvých 10 dní, je naozaj o tom, že on bude
vlastne veľmi ochotní spolupracovať s vami. To znamená, že to je potom možno taká rada pre vás, že ak by ste chceli vlastne, aby niečo napríklad opravil, lebo tu máme karty minci, tak bude veľmi ochotný vám vyhovieť. Áno, máme tu 10 pohárov. Vy tu budete proste vlastne na začiatku toho februára naozaj žiť spokojnosť v tom vzťahu. Áno, budete cítiť také akoby súznenie duši, také citové súznenie. A teraz viem to už na 100%, lebo už mi zase brnia prsty. Takže sme na správnej stope toho, ako sa bude ten váš február vyvíjať. A ja tu naozaj vidím, že budete proste cítiť akoby, že si rozumiete aj bez slov. Ja tam vidím vlastne naozaj to, že si budete užívať rodinu alebo v rodine, v rodinnom kruhu. Potom ten stret vlastne toho mesiaca sa vy budete cítiť veľmi dobre, veľmi sebavedomo. Podľa mňa začnete možno, že trošku aj viacej utrácať sama na seba. Čo môže priniesť do vzťahu s vašim partnerom určité rozčarovanie? Áno, to je to, čo vidím. Vy tu vlastne ste v nejakej vlastne nejakej sile, kvitnete a to môže naozaj znamenať to, že začnete utrácať, ako som povedala, sama na seba, alebo začnete svoju energiu, možno aj peňažné prostriedky v podstate investovať do niekoho iného, čo sa ale nestretne s veľkým pochopením, lebo vlastne tam v strede mesiaca vlastne ja tam vidím určité také vaše sklamanie z toho, ako váš partner reaguje na to, že vy kvitnete. Áno, vy ste to ako kráľovná palíc, ale u neho to bude vlastne vnímané, alebo on to bude brať ako niečo, že tak teda ja neviem, alebo proste jeho reakcia vás sklame, áno, lebo vy si tu budete pripadať ako bomba, proste ako bombasticky úplne ako tá kráľovná palíc, ale tá jeho reakcia vám príde taká zvláštna, no. Koniec mesiaca vlastne sa tu deje v znamení rýchlych správ. Ja to vidím tak, že vlastne dostanete nejakú takú rýchlu správu, naozaj mi to tak prípadá, možno je to nejaká ponuka na nejaký výlet, na niečo, na nejaké dobrodružstvo, nemusí to byť výlet. A týka sa to rodiny, áno, to znamená, že môže to niekto z rodiny vás niekam zavolať a vy sa budete s partnerom rozhodovať, či ísť alebo nie. Ja vás tam na konci toho mesiaca vidím, že vy to zoberiete a to môže byť pozvanie niekam, áno, to znamená, to páža palíc je také, aj tých 8 palíc vlastne to hovorí o tom cestovaní, čiže podľa mňa vlastne tam budete riešiť nejaké pozvanie na výlet, možno vás aj partner niekam pozve a vy budete najskôr nerozhodná a potom sa ale rozhodnete, že do toho idete a poviete si, že dobre som urobila. Áno, je tam tých 9 pohárov, ten blázon, to znamená, že som rada, že som tomu dala šancu, aj keď som si najskôr nebola istá. Tak, toto bol výklad pre zadaných na február 2021. Ďakujem vám pekne, že ste to sledovali. Prosím, dajte mi vedieť, či toto pre vás funguje, či to mám rozkladať pre nezadaných a zadaných. Áno, dajte mi vedieť, ja si čítam všetky komentáre, ja sa tomu prispôsobím, len skúšam, či toto nie je zrozumiteľnejšia forma výkladu, tak mi dajte vedieť. Ďakujem pekne a vidíme sa čoskoro. Ahojte. Tak, ahojte, ahojte, balíček číslo 2 a vítajte v dnešnom výklade kariet. Je to výklad lásky na mesiac február pre nezadaných a potom pre zadaných. Prosím, dajte mi vedieť v komentároch, lebo ja si ich čítam všetky, či toto pre vás funguje, či to môžem takto rozdeľovať. To znamená, že prvá časť balíčku je pre nezadaných, vyložím a potom zadaných. Pre mňa je to zrozumiteľnejšie, ale potrebujem vašu spätnú väzbu, aby som vedela, či to mám robiť takto, alebo či sa mám vrátiť k tomu pôvodnému, kedy tam bol vlastne mix, áno. Lebo ja viem, ja si uvedomujem, že niekto má vzťah, nevzťah, áno. Čiže vlastne ja by som teoreticky vlastne mohla aj toho zaradiť, to ma vlastne napadlo teraz, ako hovorím. Čiže prosím, vyjadrite sa mi, ja vaše názory vypočujem a budem to robiť tak, ako vy chcete, áno. Čiže vlastne tento mesiac to skúšam rozdeliť medzi nezadaných a zadaných. Ďakujem za spätnú väzbu a ideme vykladať nezadaných. Tak.
Čo vás čaká v mesiaci február 2021 v láske? Lebo toto je teda výklad lásky. Máme tu kartu veža. Dobre. Máme tu dve palice. OK. Máme tu knieža pohárov. Dobre. A máme tu knieža palíc. No super. Pozrieme sa teraz na druhý rad. Najskôr by som vyložila karty a potom vám k tomu poviem, lebo potrebujem sa na to pozrieť tak ako na celok. Máme tu blázna. Máme tu páža mečov. Tak, máme tu 6 mincí. OK. Máme tu kráľovnú mečov, to ste vy. Tak. Máme tu 3 poháre. Tak. Máme tu 4 mince. Máme tu 7 pohárov. A posledná karta v mesiaci. V mesiaci február je veľkňaz. O môj Bože. No dobre, takže myslím si, že prvých 10 dní januára bude pre vás asi najviac prelomových celého mesiaca. Myslím si to preto, lebo začíname kartou veža, čiže vlastne tam čakajte nejaký prelom. Ako dobre, keď ste nezadaní, tak čakajte, že proste možno ste dlho čakali, áno, lebo máme tu za tým tie dve palice. A mne to naozaj hovorí to, že čakaniu je koniec. To znamená, že veci sa začnú nejakým spôsobom hýbať. V podstate začnú sa hýbať. Áno, ja tam vidím vlastne ten posun vpred. Strašne ma svrbí nos, čiže tuto bude akcia. Áno. To, čo som bohužiaľ pri prvom balíčku nemohla povedať, ja tu vidím niekoho vstupovať do vášho života. Pretože máme tu, a už v podstate by to malo byť v prvých 10 dňoch februára, ja sa len teraz modlím, že nehovorila som predtým január, pretože keďže to natáčam v januári, tak proste občas sa to domotá, ale máme tu. Prvých 10 dní februára by mal do vášho života vstúpiť niekto, kto je reprezentovaný ako knieža pohárov a knieža palíc. Myslím si, že tá akcia bude rýchla, bude nečakaná a môže vás to zaskočiť. Hej, máme tam tú kartu veže, čiže podľa mňa vás to zaskočí a pekne to potom nasleduje, lebo máme tú kartu blázna, čiže ja si myslím, že naozaj vo februári dáte tomuto človeku šancu. Teraz, on je tu reprezentovaný naozaj tými kniežaťami, ale on tu príde za vami v podstate nejakou naozaj ponukou lásky, lebo to knieža pohárov, to je obrovský romantik v srdci. A to knieža palíc zase má v sebe ten drive alebo zápal, že jednoducho naozaj za vami príde. Samozrejme, tá energia, musíme si to povedať, je nestála. To znamená, že to je niekto, špeciálne to knieža palíc má také tendencie prísť a odísť, ale to vy vyriešite, hej? To znamená, že to vy si s tým poradíte, lebo myslím si, že keďže vy ste tu reprezentovaná ako kráľovná mečov, vy ste opatrná. Vy ste opatrná a musím to dodať, aj to, čo tu vidím, že ste aj dosť uzavretá. To znamená, že ja vás tu naozaj nevidím nejako bezhlavo skákať za to, že vás niekto oslovil. Myslím si, že pre vás bude vlastne veľmi dôležité získavať si informácie. Áno, to znamená, že budete registrovať toho človeka už akokoľvek sa s vami spojí, ale pre vás bude dôležité, že vy si budete chcieť získavať informácie o tom, čo je ten človek zač a budete v podstate zvažovať, či je to pre vás výhodné. Áno, lebo nejakým spôsobom si budete uvedomovať, že vy ste kráľovná a on je tu ako knieža. To znamená, že on je niekto akoby pod vami. To znamená, že to môže mať rôzne vysvetlenia, pokojne to môže byť niekto mladší, ale môže to byť aj naozaj niekto taký nezrelý, menej zrelý ako vy. Potom vlastne ku koncu toho januára si myslím, že potom ako ste pátrali ako kráľovná mečov, ste veľmi nad tým premýšľali, ja si myslím, že sa stretnete, áno. A možno budete aj celkom milo prekvapená vlastne z tohto človeka, že má vám čo ponúknuť, alebo proste, že
nie je tak úplne mimo, ako vám pripadal vlastne tou svojou neskúsenosťou, ale potom budete premýšľať, budete proste premýšľať, čo ďalej, či je vlastne to ten človek vašou takou najlepšou voľbou. Ako ja vám poviem, že toto vyzerá sľubne naozaj, ak je to niekto nový, lebo my to zakončujeme veľkňazom a ešte na spodu toho balíka máme 4 palice. To znamená, že toto naozaj môže dopadnúť pre vás veľmi dobre. A tuto je potenciál vlastne, aby ten vzťah začal. Áno, toto je, mi to pripadá tak, že spoznáte muža, alebo osloví vás muž, ktorému dáte šancu a jednoducho aj na konci mesiaca ja vás tu vidím tým mužom zaoberať sa a proste dať šancu tomu, aby sa to rozvíjalo ďalej. Áno, takže toto je pekné. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne, nezadaný. Toto bol váš výklad na mesiac február, výklad lásky. A my sa teda ešte ideme pozrieť na zadaných. Tak. Tak, ahojte zadaní, ja vás vítam vo vašom výklade kariet. Toto je vlastne výklad lásky na mesiac február 2021, takže toto video je pochopiteľne s nejakým časovým ohraničením a ideme sa pozrieť, čo vás čaká v mesiaci február, áno, vo vašom vzťahu. Tak, ja by som si najskôr zamiešala a vyložila 3 rady kariet a ideme na to. Poďme vykladať, máme tu eso minci. Máme tu 2 palice. Toto nám vypadlo. To je 6 mečov. A máme tu páža minci. Dobre, pozrieme sa ďalej. Hviezda. Kráľ pohárov, tu bude ten váš partner. Koleso osudu, spravodlivosť. Dobre. Veža. Už som vám chcela povedať, že vás čaká taký kľudný mesiac, ale samozrejme už nám prišla karta veže. No dobre, no. Král palíc. Eso minci. Takto. Zaujímavé, že výklad začíname eso minci aj končíme eso minci, čiže čokoľvek sa udeje vo vašom vzťahu v mesiaci február, tak to dobre dopadne. Ten začiatok vlastne toho mesiaca si myslím, že vám sa podarí vlastne v tom vzťahu získať vlastne to, čo chcete. Ja teraz uvediem jeden príklad z mnohých, napríklad ak ste čakali, že vás partner niekam pozve, alebo máme túto páža minci, alebo proste niekam vás pozve, alebo dávam nejakú ponuku, alebo proste niečo, po čom ste túžili, ale to nebude, že mega veľké, ale proste niečo, čo vás poteší. To pokojne môže byť nejaký darček. Áno, to páža minci častokrát reprezentuje darček, ale ja tam proste vidím vlastne na začiatku, alebo tých prvých 10 dní vo februári, že tam príde k určitému splnenému prianiu zo strany toho partnera. Áno, je to niečo, na čo ste vlastne čakali a bude vám to dané, bude vám to ponúknuté. Čiže to sú možno aj nejaké dobré správy, aj keď vlastne tie mince, ako tu máme eso minci, páža minci, ono to znamená naozaj niečo hmotné, niečo materiálne. Potom vlastne v strede toho mesiaca február sú veľmi dobré karty, lebo máme tu vlastne kartu hviezda, čiže to zase je, to je opäť vlastne o tom, že vy budete veľmi nadšená z nejakej nádeje v tom vzťahu, ktorá sa prebúdza. Máme vedľa kráľa pohárov, to znamená, to je ten váš muž, ktorý je reprezentovaný vlastne kráľom, ktorý je najviac citovo založený, čiže preto si myslím, že vlastne bude tam tá partnerská blízkosť v tej citovej oblasti v strede toho mesiaca, že budete proste cítiť, ako tu máme to koleso osudu, že jednoducho hviezdy vám prajú, poviem to doslova tak, ako to tu vidím, a že proste tak, ako možno
aj keď tuto ja nepozerám minulosť, ale ak ste mali v minulosti pocit, že vlastne ten vzťah je o ničom, alebo možno tie vaše potreby v tom vzťahu nie sú nejako naplnené, tak sa to zmení. Áno, aj to, že tu máme tú spravodlivosť, to znamená, že to je dobrá karta, áno, lebo vlastne tá hovorí vlastne o tej rovnováhe v tom vzťahu, čiže vlastne vy tam dostanete od neho vlastne v tom vzťahu to, čo si zaslúžite. Čiže preto aj ten stred toho mesiaca február je veľmi silný, lebo doslova karty vám prajú, aj hviezdy vám prajú. Áno? Čiže vlastne je tam možnosť naozaj ten vzťah si užívať a je tam taká citová blízkosť medzi partnermi. No, ku koncu mesiaca tu máme vlastne kartu Veža. Karta Veža vždycky prináša nejaký nepokoj, nejaké vonkajšie udalosti. A toto je naozaj doslova, že mi to prípada, že vám príde nejaká správa, ktorá vás rozhodí. Tá správa sa môže týkať rodiny. Ja vás tu nechcem strašiť, lebo ani to tu tak nevidím. Ale bude si to vyžadovať zo strany toho vášho partnera tú premenu z kráľa pohárov, z toho romantika na kráľa palíc. Áno. Bude si to z jeho strany vyžadovať nejaké riešenie, niečo, čo bude musieť zariadiť a bude sa to týkať rodiny. Ale dobre to dopadne, čiže eso minci. Čiže toto mi prípada, ako by ste dostali nejaký telefonát, ktorý sa týka niekoho z vašej rodiny a váš partner bude musieť step up, to znamená akože niečo ísť vyriešiť, zariadiť, ale vlastne dobre to dopadne. Takže, toto je váš výklad pre zadaných na mesiac február. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste sledovali toto video a uvidíme sa čoskoro. Ahojte. Tak, ahojte všetci z balíčka číslo 3. Ja vás srdečne zdravím a chcem vám teda ponúknuť výklad lásky na mesiac február. Prvá časť výkladu sa bude týkať nezadaných a druhá časť sa bude týkať zadaných. Keď som vykladala balíček číslo 2, tak počas vlastne takejto tejto úvodnej rozpravy ma napadlo, že by som robila aj vzťah, nevzťah. Lebo ja to poznám vlastne tú situáciu od mojich klientok, že proste veľa z vás je vo vzťahu, nevzťahu. Vy ste to tak nazvali, ja som to ani predtým nepoznala, že vzťah, nevzťah, ale rozumiem, čo sa pod tým pojmom myslí. Čiže vlastne ja potrebujem od vás jednoducho spätnú väzbu, ako to mám robiť. Áno, lebo ja to robím pre vás. Čiže ja chcem vedieť, že či sa vám páči takéto rozdelenie. Teraz si dáme zadaný, nezadaný. Áno, ale ja tam môžem dať aj ten vzťah, nevzťah, alebo môžem tam dať len nezadaný a vzťah, nevzťah, alebo proste už ako chcete. Hej, len ja potrebujem vedieť, že či sa vám to takto páči. Prosím, napíšte mi do komentárov, ja ich čítam všetky, lebo tieto predpovede mesačné, proste sa mi to páči robiť. Áno, síce je to ako časovo ohraničené, ale mne to dáva zmysel, proste, aby ste videli, že proste ako sa to posúva v tom vzťahu, aby tam bolo to, že je to na určitý konkrétny mesiac. Tak prosím, dajte mi vedieť, ako to mám robiť a proste rozmýšľam, že by som možno dala o tom aj hlasovať, aby to bolo tak, aby ste vy boli spokojní, dobre? Tak, idem si teraz vyložiť karty, začínam teda balíčkom číslo 3 a začínam nezadanými. Tak, máme tu 6 pohárov, máme tu 2 poháre, máme tu 10 mečov a tretia karta budú 2 palice, dobre? Pozrieme sa vlastne na druhú radu kariet. Ja by som si najskôr teda vyložila tie karty. Máme tu koleso osudu, máme tu blázon, máme tu 6 mincí, dobre, a máme tu panovníka, wow, tak je tu mužská energia, taký ten alfa male. Máme tu 9 pohárov, no, tak máme párik. Wow, to je krásne. Máme tu voz. OK, teraz sa mi tu rozsypali karty a ešte zoberiem poslednú kartu.
Prečo? Dobre, takže prvá časť, alebo teda vlastne prvých 10 dní toho mesiaca február, ja tu naozaj vidím vás spomínať na lásku, ktorá skončila. Áno, tuto je ešte z vašej strany upnutie na minulosť. Áno, tých 6 pohárov, 10 mečov a potom tie dve palice vlastne tuto hovoria o tom, že vy tu jednoducho čakáte na muža. Pardon, sa mi rozsypávajú karty. Čakáte tu proste na muža, s ktorým to skončilo. Áno, tých 10 mečov, ono to hovorí o rozchode, ktorý mohol byť drsný, preto si myslím, že tam bolo vlastne trápenie kvôli láske. Áno, láska tam bola jednoznačne, lebo tu máme dva poháre, ale ja tam naozaj vidím, že tam bolo trápenie kvôli láske. Chcem vám ale povedať, že koleso osudu sa pretáča na vašu stranu. Ja som si ťahala k tomu panovníkovi, že či je to ten muž, ktorého oplakávate, ale nie je to on, toto je niekto iný. Máme tu vlastne tú kartu blázna 6 minci panovníka, čiže vám naozaj do života vstupuje muž. Áno, je to muž, ktorý proste, ho tu vidíte, vidíte, je vlastne pripravený na vzťah. Je to muž, ktorý je veľmi dominantný. Áno, to počítajte s tým, že ak vy ste napríklad dominantná ako žena, alebo ste boli zvyknutá vlastne dominovať v partnerstve, tak toto je muž, ktorý dominuje. Áno. Ja tu vidím toho blázna a tých 6 mincí, čiže myslím si, že ste pripravená. Ste pripravená dať tomu šancu a risknúť to, aj keď začiatok mesiaca sa bude ešte stále viesť v tej bolesti, hej. Proste tuto vám naozaj osud ponúka muža, ktorý jednoducho tu vystupuje ako váš protiajšok. Pozrite sa na to. Vy ste tu ako panovníčka, on je tu ako panovník. Čiže tu máme naozaj pár. Tu máme dvoch ľudí, ktorí, ono keď to takto pekne vyjde, tak mne to naozaj hovorí o tom, že vy ste vlastne rovnocenní. Áno, to znamená rovnocenní statusom, rovnocenní proste partneri, alebo proste sami seba, alebo navzájom sa vnímate, že ste proste rovnocenní. Áno, není tu nejaký nepomer, napríklad, že jeden by bol veľmi vzdelaný a druhý by bol, ja neviem, proste robil nejakú prácu, kde sa nevyžaduje vzdelanie. Proste tuto je veľká taká rovnováha v tom, že aj v tej sile, aj vo všetkom. Áno, čiže ja vám tu môžem hovoriť to, že počítajte s tým, že je to silák, ale vy ste rovnako silná, vy ste panovníčka. Čiže toto vlastne by mohol naozaj byť vzťah dvoch zrelých mužov. No, v tom februári je tam naozaj ten pohyb toho muža k vám, ale zakončujeme to 7 mečami, čiže ja netuším, prečo sa to tu objavilo, potrebujem si k tomu dotiahnuť. Vlastne, prečo tu máme v podstate taký záver, ktorý samozrejme nemusí byť definitívny, ale ono to pravdepodobne na konci toho mesiaca skončí určitým rozčarovaním s týmto mužom. Áno, poviem to tak, ako to je. Je tu 7 mečov, je tu 5 minci, čiže OK, proste panovník, pod ktorým je 7 mečov, môže to byť človek, ktorý má problémy s integritou, môže to byť človek, ktorému ide len o to získať výhody, zobrať si tých 5 mečov a odísť. Čiže samozrejme toto je všeobecný výklad, ale ja tu proste vidím, ako by na konci mesiaca ste prišli k nejakému, možno k nejakej informácii alebo k niečomu, k nejakému poznaniu ohľadne tohto muža, že nejaké veci ohľadne neho nie sú tak, ako sa javia. Pokojne to môže byť napríklad to, že sa vám prestane ozývať, alebo to môže byť to, že vlastne akoby nesplní to, čo slúbil. Hej? Čiže vlastne zakončujeme to takto. Není to samozrejme, ani to nemôže byť definitívne. To je koniec mesiaca, čiže to samozrejme môže mať vývoj ďalší a pochopiteľne, keď chcete vedieť naisto, tak treba vlastne, alebo môžete ma kontaktovať na súkromný výklad, lebo toto sa tu bavíme pre všetkých. Ale teda toto je vlastne záver
toho druhého balíčku na ten mesiac. Áno, to pokojne môže byť, že vám, lebo to tak býva, že vám niečo slúbil a nesplní to. Áno, ten panovník a 7 mečov. V niečom určitá neúprimnosť, vlastne to záváňa takou neúprimnosťou. No. Dobre, môj nezadaný, ja vám zatiaľ veľmi pekne ďakujem, že ste pozerali toto video a teda uvidíme sa čoskoro. Tak. Dobre, dobrý deň, ja zdravím všetkých zadaných, gratulujem, že ste vo vzťahu, verím, že je to v pohode a idem sa teda pozrieť na to, čo vás čaká vo februári v oblasti lásky s vašim partnerom. Áno, ja by som si najskôr teda vyložila karty, to znamená, že potrebujeme zistiť, čo vás teda tento mesiac čaká a potom si povieme. Máme tu 3 meče, máme tu kráľovnú minci, to ste vy, máme tu kartu blázna, máme tu eso palíc, dobré. Tak, pozrieme sa na druhý rad kariet. Máme tu páža pohárov. V tomto vzťahu pravdepodobne sú už aj deti alebo dieťa. Máme tu knieža mečov. Máme tu kartu diabla. Máme tu 6 mečov. Dobre. Máme tu obesenca. Máme tu slnko. Máme tu kartu veža. A máme tu vás zase. Kráľovná minci dvakrát. OK. Takže tento mesiac, február, teda ten, čo sa nám blíži, vedzte, že vlastne máte to celé vo svojich rukách. Áno. Ja tu vidím niekoľko scenárov vývoja a úprimne vám poviem, že niektoré sa môžete v tomto mesiaci s tým partnerom rozísť. Možno tu začínam tak od konca, ale to je tá najdôležitejšia informácia, ktorú vlastne ja v tom výklade zachytávam. Ako som povedala, vy tu vystupujete ako kráľovná minci, čiže vy ste tu ako žena zadaná, lenže už na začiatku mesiaca, a to môže byť pokojne niečo, čo prežívate už vlastne teraz, v januári, kedy vlastne sa na toto video asi pozeráte, lebo ho vydám v januári, tu je nejaká bolesť, tu je nejaké ublíženie z toho vzťahu, ktoré si nesiete v sebe. Áno, to je niečo, lebo je to prvá karta, hej, to znamená, že to je niečo, čo nemusí byť nové, možno je to niečo, čo proste už trvá a viete už teraz, o čom hovorím, ale vlastne karty vám radia, alebo to je to, čo ja tu v tých kartách vidím, že vlastne vy máte vlastne silu a odhodlanie začať odznova. Áno, máme tu kartu blázna, máme tu eso palíc, to sú dve karty. To sú karty nových začiatkov, hej? Čiže naozaj niektoré z vás tu môžete, samozrejme, ak ste muž, tak sa to týka, si to prosím otočte, môžete tu vlastne zvažovať nový začiatok. Dôvodom, vlastne, pre ktorý vlastne naozaj zvažujete niektoré zo vzťahu odísť, sú deti alebo dieťa. Áno, je tu veľký akcent na dôležitosť tých detí a tam ste proste akoby schopná aj ochotná vyvinúť tú akciu, aj keď neviete, čo vás čaká, pretože váš partner tu vystupuje pod kartou diabla, čo je vlastne znamenie kozorožca a to môže vlastne znamenať čokoľvek. To doslova môže znamenať aj to, že vám bude vlastne ten odchod, ak by ste to s ním komunikovali, že vám to bude odhovárať, že proste bude to problém. Áno, to znamená, vidíte, táto karta toho diabla, konkrétne vlastne táto je veľmi, veľmi taká hypnotická. Áno, to znamená, že ten muž vás volá a sľubuje. Vidíte, proste tam je niečo strašne také podprahové na tej karte. Ale vy to vlastne v tom žalúdku cítite, že to môže dobre dopadnúť. Ako takto. Ak ste presvedčená odísť, tak odídete. Proste to je zase 6 mečov, to je karta odchodu. Áno, to znamená, že naozaj niektoré môžete sa rozhodnúť odísť, vlastne, lebo chcete
žiť pekný život a mnoho z vás ste získali nový pohľad na ten vzťah, novú perspektívu a uvedomujete si, ako sa hovorí, že nie je všetko zlato, čo sa blíži. Máme tu kartu veže, čiže naozaj ku koncu mesiaca sa to môže komplet celé rozpadnúť, ale nebojte sa toho, lebo zakončujeme vlastne ten výklad kráľovnou minci, čiže táto žena to má absolútne pod kontrolou. Táto žena nie je nejaká roztekaná, nie je nejaká otreščená. Táto žena má plán a vie, čo robí. Čiže toto naozaj je špecifický výklad. Nebude rezonovať so všetkými asi ani zadanými, ale túto sa nám odkryl príbeh ženy, ktorá sa rozhodla v podstate uprednostniť svoje vlastné šťastie a rozísť sa. Áno? Rozísť sa alebo odísť od tohto partnera. Dobre. Ja vám všetkým veľmi pekne ďakujem, že ste sledovali dnešné výklady kariet. Váš záujem si veľmi vážim. Kto má záujem, som tu pre vás aj na súkromné výklady kariet. A my sa teda uvidíme čoskoro pri ďalších videách. Ahojte.